Prečo je také ťažké jednoducho prestať s hryzením nechtov alebo škrabaním kože? Pretože váš mozog si pre tento konkrétny pohyb vybudoval hlbokú neurónovú diaľnicu. Keď sa snažíte len prestať, bojujete proti rokom biologickej zotrvačnosti. Ale dnes vám ukážem klinickú techniku z modelu COMP-B, ktorá so zvykom nebojuje, ona ho skratuje. Volá sa decoupling alebo prerušenie. Okolie vám pravdepodobne radí, aby ste si sadli na ruky alebo stlačali antistresovú loptičku, čo už môže pomôcť, pokiaľ ide o senzorický spúšťač, ale ak je to motorický spúšťač, potrebujeme inú stratégiu, ktorou je decoupling. Decoupling využíva energiu vašho nutkania na prepísanie starej neurónovej dráhy. Funguje to takto. Umyslene napodobíte pohyb svojho zlozvyku. Približite ruku k tvári, presne tak, ako by ste sa chystali hrísť alebo škrabať. Ale tesne predtým, než sa prsty dotknú cieľa, ruku prudko odkloníte do bezpečnej zóny. Napríklad k ušnému ľalvočiku alebo na zadnú časť krku. Idete po starej neurónovej diaľnici, ale v poslednej sekunde prinútite mozog odbočiť do slepej uličky. Keď ruku odkloníte od tváre, musíte to urobiť s napätím a zrýchlením. Predstavte si to ako rýchly švih smerom od tela alebo lusknutie prstami na konci pohybu. Táto náhla zmena zrýchleného pohybu mozog prekvapí. Vytvorí to nesúlad medzi tým, čo váš mozog očakával, že ucíti, a tým, čo skutočne pocítil. To preruší a prepíše starú návykovú slučku. Nemusíte čakať, kým udrie nutkanie, aby ste začali trénovať. Je dôležité si uvedomiť, že toto je tréning. Je to ako učenie sa novej zručnosti a nestačí to urobiť raz denne. Môžete to prirovnať k posilovaniu. Ak sa chcete dostať do formy, návšteva posilovne raz za týždeň vám nepomôže. Zmena zvyku je motorická zručnosť. Tento pohyb musíte drillovať hlavne vtedy, keď nutkanie nemáte. K tomu môžete použiť aj techniku s názvom decoupling in sensu, čo znamená prerušenie v predstavách. Posaďte sa v kľude, zatvorte oči a živo si predstavte, ako sa vaša ruka pohybuje k tvári. Ale tesne predtým, než to urobíte v mysli, fyzicky a silno odtlačte svoju skutočnú ruku od tela a roztiahnite prsty. Urobte päsť alebo lusknite prstami. Tým, že tento mentálny nácvik urobíte 5 až 10 krát denne, vybudujete novú dráhu tak, aby sa stala novou a automatickou reakciou na starý spúšťač. Decoupling nie je o tom robiť niečo iné. Je to o učení vašeho mozgu nový koniec starého príbehu. Vyskúšajte si cvičenie InSensu ešte dnes a dajte mi vedieť v komentároch, aký to bol pocit. Alebo ak máte nejaké otázky, napíšte mi, ráda odpoviem alebo urobím nové video. V ďalšom videu si povieme o metóde SCAMP a o tom, ako dešifrovať skryté spúšťače vašich nutkaní. Pridajte sa k Pattern Lab a uvidíme sa tam.